Po 3 dni žili Madonice v Loveckom okrese hodovými slávnosťami, vyvrcholili pietným obradom pri tamojšom pamätníku Jána Holého. Ale pekne po poriadku, šnúru hodových podujatí v Madoniciach otvoril 10. ročník Slovenskej ligy v 60-kach. Do súťaže mladých hasičských dobrovoľníkov sa zapojila približne 100 nadšencov z rôznych častí Slovenska. Odkiaľ si? Ako sa ti bežalo? Ferenc Filip zo Spišskej Novej Vsi. Ako sa ti bežalo tuto na 60-kách? Výborne sa mi bežalo. Prečo robíš hasičský šport? Baví ma ten pocit, keď to behám. Už 1. októbra budú práve v Madoniciach majstrovstvá Slovenska v behu na 60 metrov cez prekážky. Hasičom sa tam taká samospráve mimoriadne darí. V podstate je to budúcnosť dobrovoľného hasičstva na Slovensku. Nie len u nás jedine, u nás v Madoniciach, ale všade. Mám tu 3 účastníkov, vnukov, 2 vnukov, 1 vnučku. Najmladší vnuk na 1. mieste skončil. Pekné je to, uvidíme 1.10. Hody boli v Madoniciach samozrejme aj o futbale, najprv si to tam mladí rozdali s Leopoldovom, potom muži s Cíferom. Futbal tam slávi 95-ku. Večer patril hudbe, hviezdou večera bola naša spevácka stálica Peter Nať. Mladšiu generáciu potešil Cicoband a René Randy. Toto leto sme počasie nepokazí a práve preto dajme Cico naladiť. Dokaj som iba, krásne to uvidíš, že je tu obloha, stojí dýchať, že je tu láska, čo je chvíľa, všetko ti znova krásne pripadá. Samozrejme, neboli by to hody bez kolotočov. Vyvrcholením hodovej atmosféry v Madoniciach bola svätá omša v kostole Narodenia Panny Márie pri príležitosti 910. výročia prvej písomnej zmienky o tejto obci na Považí. Po omši nasledovalo kladenie vencov k pamätníku Jána Holého. Slovenský katolícky farár, spisovateľ a prekladateľ pôsobil na tamojšej fare, kde sa zrodilo nejedno z jeho diel. Sme sa to rozhodli sklbiť dohromady, aby sme všetci obyvatelia i rodáci, tí, čo prídu k nám, nabrali trošku duchovnej posily a pripomenuli si, že tá naša obec je tu už dlho, má bohatú históriu a súčasťou histórie je samozrejme neodmysliteľné aj účinkovanie veľkého katolíckeho básnika a kňaza, ktorý u nás takmer 30 rokov pôsobil, Jána Holého. Som Madoničanom od roku 74, kde som v podstate, sme sa tu s rodičmi nasťahovali. Je to pekná spomienka na našich predkov a teda aj ľudí okolo Madonic. Bol to práve Holý, s ktorým sa Štúr, Hurban a Hodža radili o budúcej podobe spisovnej slovenčiny. Stretnutie pri jeho madonickom pamätníku bolo však najmä o súdržnosti a vzájomnosti. Aj dnes si uvedomujeme, že stále v slovenskom národe sú ľudia, ktorí majú ohromné talenty a dary. Aj ten pomník im má pripomínať, že môžu aj dnes budovať túto krajinu so svojimi darmi. A tým, že máme v našej obci chrám Panny Márie a čakajú nás dni, ktoré sú sviatkami Panny Márie od narodenia cez meno až po 7-bolestnú patronku nášho národa, tak zverujeme sa jej do ochrany, aby nám ako matka pomohla nájsť naše dary, aby nám pomohla tešiť sa z toho, že patríme do Božej ochrany, že sme národ, že máme svoj jazyk, ktorému nenáhodou hovoríme materinský. A istým spôsobom aj matka Panna Mária nám pomáha byť hrdý na to, čím sme a zdokonalovať sa. Stále sa stávať dokonalejšími a svätejšími, lepšou obcov, lepšou krajinou, lepšími veriacimi farnosťou. A z toho sa tešíme. Vzťahy, ktoré máme. Z Madoníc, Viliam Šuška. Je zrejme málo vecí, čo môže ešte Slovensko exportovať. Našou devízou však i naďalej zostáva folklór. Presvedčili sme sa o tom v bulharskom mestečku Komorie, nedaleko Burgasu. Na tamojšom medzinárodnom folklórnom festivale sa predstavili aj naši mladí nadšenci ľudových zvykov a tradícií z Jakubovian. Príjemná atmosféra. Myslím si, že to bolo dobré. Súbor Barvínek, ktorý prišiel do bulharského Pomoria, vzniklo v roku 2000, má 25 stálych členov a pozostáva z tanečnej a speváckej zložky.
Súbor sa inšpiruje najmä šarišským regiónom. V repertoári súboru sú tance na mostce, verbung, čardáš, šarišská polka a mnohé iné. Od prvého ročníka som tancovala a ma to tak privádza k tomu. Je to príjemný kolektív, radosť, baví ma to. Taký aj adrenalín, ale to zachovanie tých tradícií a také. Vedúcim súboru je Jozef Revák, hudobnú zložku vedú primáši Robert Búrik a Pavol Polomský. Táto partia mladých zožila v Pomori oprávnený aplauz, pridali však aj čosi navrch za rytmou modernej hudby. Neodmyslíme pozvanie tu do Bohorádska, pretože každé vystúpenie v Bohorádsku bolo vždycky dobré a super. Je to skupina ľudí, ktorá tancuje necelý rok, čiže omladený súbor a vládne ich veľký entuziazmus, veľká radosť a chcú robiť ďalej, tak sa to veľmi teší. Pomorie je jedným z rodinných letovísk na pobreží Čierneho mora. Leží na skalnatom polostrove v Burgaskom zálive. Jeho história siaha až do 4. storočia pred našim letopočtom. Bolo súčasťou gréckej kolónie Anchialo, je známe svojim liečivým bahnom, vínom, gastrošpecialitami, ale aj kláštorom svätého Juraja či múzeom soli, ktorá sa tam podnes ťaží. Z bulharského Pomoria William Šuška. Madunice v Hlavoveckom okrese opäť ožili športom, tamojší športový areál žil 5. ročníkom behu popri váhu madunickým cibulákom. Súťažilo sa v behu na 6 a 10 km. Špeciálnou kategóriou boli detské behy. V akej kategórii si bežal? Od 11 do 15. Ktoré miesto? A ako sa ti bežalo? Dobre, bežalo sa mi dobre a za to, že jednu rovinku sme mali proti vetru. Trošku teplo. A jak sa pripravujete na takýto závod? Individuálne sám. Kedy je čas? Dala som si teším svoj osobný rekord aj. A vy ste tu z Madonic? Áno. Na štart sa postavilo celkovo 350 bežcov a 150 malých nadšencov tohto obľúbeného športu. Tí si vďaka madonickým hasičským dobrovoľníkom vychutnali aj takúto penovú párty, ale aj špeciálny detský program. Niektorým deťom sme bohužiaľ museli povedať aj nie, lebo sme mali už naplnený počet. Príprava trvala rok. V podstate zajtra už začneme pripravovať ďalší ročník. A neviem teda, čo k tomu ešte dodať, ale sme unavení, sme šťastní, že sme to zvládli. Počasie teda trošku potrápilo bežcov, ale mohlo to byť aj horšie, mohla byť búrka. Symbolom podujatia je cibuľa, ktorú v tejto obci na považí pestujú vo veľkom. Dostali ju každý, kto sa do behu popri váhu zapojil. Športovci mohli ochutnať 2 druhy gulášov, jeden z nich pripravili tamojší poľovníci. Je to, aj by som povedala, taký unikátny športový deň tu na okolí. A chcem poďakovať všetkým naozaj organizátorom, dobrovoľníkom, dobrovoľným hasičom, poľovníkom, Červenému krížu, no jednoducho všetkým, ktorí sa podielali na tejto krásnej akcii a verím, že o rok sa tu zídeme takto spokojne zas. Dlhoročnú tradíciu má v Madoniciach Nordic Walking, ktorý bol aj tento rok súčasťou cibuláku. Ako hovoria zasvetení, severská chôdza so špeciálnymi chodeckými palicami. Ide vraj o bezpečnú, jednoduchú, efektívnu a zábavnú cestu ku zdokonaleniu kondície bez ohľadu na vek. My máme také porekadlo, že každý bežec raz skončí s palicami. Hlavne ide o to, že pre ľudí, ktorí majú nejaké zdravotné problémy, či už s nohami, môžu využívať tie palice. Palicami dokážete využiť alebo v podstate rozpohybovať 90% svalstva. Záver madonického cibuláka patril víťazom, aj tento ročník potvrdil, že behať a teda aktívne športovať sa dá aj vo vyššom veku. Zaujímavé aktivity Madoničanov nie len pre domácich však pokračujú. Chystáme prvé madonické hody. Nakoľko máme 910. výročie prvej písomnej zmienky, tak sme sa rozhodli, že niečo pre tých našich ľudí, ktorí naozaj boli takmer 3 roky zatvorení,
a nemohli sme pre nich robiť také podujatia verejné, že sa im odmeníme a odvďačíme, takže sme pripravili krásny koncert s headlinerom Petrom Naďom, tak dúfam, že si všetci prídu na svoje. No a bude samozrejme aj športové dopoludnie, športové popoludnie, v nedeľu bude hrať Trnavský výber veteránov, futbalistov, takže aj na to sa tešíme, lebo hody bez futbalu, to by nebolo ono. No a aby sme trošku aj duchovne žili, tak slávnostná svätá omša hodová o 10:00 bude tiež. Beh popri váhu v Maduniciach bude mať teda aj budúci rok svoje pokračovanie. Organizátorom nezostáva nič iné, len popriať pri príprave tohto podujatia mnoho zdaru. Z Maduníc Viliam Šuška.